A častokrát ja sám to vidím na sebe, keď som začal s bojovým umením, keď som tomu otvoril tie dvierka, tak hovorím o zdravej maskulinite samozrejme, tak som tam objavil objavil som samého seba, čo mi neskutočne pomohlo na tom, aby som sa stal lepším človekom. A toto je možno aj keď pozeráš toto video a došiel si sem, tak je to práve pre teba. Osobne každému chlapovi by som dal, nech si ide zaboxovať. Nech si ide skúsiť nejaké bojové umenie. Nemusí ísť do zápasu, do sparingu. Ale nech si to ide skúsiť. Každému jednému. Ak to neakceptuješ, je to na tebe. Ale potom tam nájdeš to čaro. Ako vravím, nemusíš ísť do zápasu. To je úplne v pohode. Ani ja nejdem do žiadneho zápasu. Ani nechcem. Ale je to úplne o niečom inom vyskúšať si ten bojový šport a nájsť v sebe ten zápal, nájsť v sebe ten plameň, ktorý my chlapi potrebujeme.